Čaute, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska vám ukážem jaštericovú murovú naživo v prírode, vlastne v našej skalke na slobode. Teraz nie v zajati. Kúknite, ako rýchlo beží. Kde ješ? Kde? No? Kde? Ješ? Čo? Ješ? Horolezec. A ja lezem na stromy. Copyright. No, toto je kríček, ale pre teba je to akože strom. Akože to bude strom, jasné? Nikto nehovorte. Akože to bude strom. Toto je strom. Na takéto stromy a ja lezem. Pred ňou to nehovorte. Sklamaná, že leze po krychoch. A! Zaskočila. Jeju! A? Kde ideš? Kde pôjdeš? Kde ideš? Kde ideš? Dal som jej meno Ivan. Tak... Môžem. Poďem. Čo? No, tu je. Môžeme ju prenasledovať. Ale toto jaštierica nevie plávať. Ha! Nezaliezla do diery, to je aké šťastie. Choď. A tu ju bude pekná. A počkať, tuto, teraz. Vidíte, má také tam čierne. To je dorastanový chvost. Je dorastie, ale asi tak o centimetr, alebo o koľko som v minulom videu hovoril, že... Takže bude o niečo menší. To je tá nevýhoda. No, bol som. Ale ty jedna. Chyčnica. Počkať, chytím. Jo. Na mňa už si zvykla. Táto jaštierica nevie plávať. No, to bude asi už jej domov. Počkať. Poď sem. Tu je. Ako som hovoril, ona nevie plávať, takže kúkajte. Ona vodu nemá rada, vidíte? Choď tam. A nejdeš. Čo? No čo, Ivan? Čo? Čo, Ivan? Tak ešte by som vám podrobnosti jedny by som vám chcel potom povedať. Zatiaľ, čaute. No vlastne, ako som povedal, že vám poviem nejaké tie podrobnosti, by som vám chcel povedať, že prečo mám túto masku. Nechcem sa odhaliť. Vlastne aj táto mi to zakázal, že tam nemôžem byť tvárou. Preto som vo všetkých tých videách, kde sa ukazuje mňa s maskou. Tak... No... Natočil som aj jedno video, už bude na YouTube o sikorke, čo som chytil sám sikorku. No a ešte som vám chcel povedať, že napíšte komentár vlastne, o akom by ste chceli zvierati video. Ja sa ho pokúsim urobiť. Čo bude najviac, o ktorom zvierati bude najviac napísaných komentárov, že chcete mojho video o tom, sa pokúsim urobiť video. Ale dávajte také, ktoré nemôžem, prosím, toto nájsť a ukázať vám ich vo videu. Tak, zatiaľ čaute. U ďalšieho videa.